Takže čaute ľudia, vítam vás v novom dieli, vítam vás Scott a dneska si ukážeme, ako vložiť skin do nekúpeného Minecraftu. Takže, najprv si otvoríte Google Chrome, prehliadač váš, aký máte, to je úplne jedno. Napíšete si stránku MC Skin CR a tu si dáte toto prvé, čo vám vyjde. Takže, kliknete na to. A počkajte, niekedy má iná stránka problémy, ale to nevadí. A tu máte všetky skiny, ktoré si urobili alebo kúpili Minecraft. Takže tu máte browse si dáte a tu máte všetky skiny sveta. Je tu strašne veľa skinov až po stránku 3750, ale to nevadí. Môžete si pozrieť všetky, ak máte na to trpezlivosť, ale to nevadí. Takže normálne si to, ako to spraviť? Takže napríklad ja si vyberiem toto a opíšete si to meno. Takže je to Leonelus. Takže Leonelus. A uvidíte, že to je úplne jednoduché, netreba mať ani kúpený Minecraft a je to proste ľahké. A vidíte, mám skin. Vidíte, mám skin a môžete si dať takto hociaký skin. A proste je to úplne jednoduché, tak ja neviem. Je to proste strašne jednoduché, no tak dúfam, že to nezlamíte, verím pevne v to, že nejste lami a že to zvládnete. Takže už je s vami Scott a čaute v nasledujúcom videu.